Juraj Turzo. Pri tomto mene si asi väčšina z nás predstaví jediný, poriadne mrazivý čin. Zatknutie Alžbety Báthoriovej. Ale jeho život bol oveľa zložitejší a pre nás možno aj dôležitejší, než sa na prvý pohľad zdá. Poďme sa na to spolu pozrieť. Začnime teda tou najznámejšou kapitolou jeho príbehu, ktorá je zároveň aj tou najdramatickejšou. Pozrime sa na moment, ktorý Juraja Turzu navždy zapísal do dejín a povedzme si úprimne aj do temných legend. Všetko sa začína tu, na majestátnom hrade Lietava, kde sa v roku 1567 Juraj Turzo narodil. Práve toto prostredie formovalo muža, ktorý sa neskôr odvážil postaviť jednej z najmocnejších žien v celom kráľovstve. Skúsme si predstaviť tú atmosféru. Krajinou sa šepkajú príbehy o mladých dievčatách, ktoré miznú bez jedinej stopy. Prsty potichu ukazujú vysoko, do najvyšších kruhov šlachty, no nikto sa neodváži prehovoriť nahlas. Strach doslova visí vo vzduchu. A tu prichádza tá kľúčová otázka. Kto mal tú odvahu, tú moc a to odhodlanie, aby čelil hrouvke, ktorej rodina a vplyv siahali až k samotnému kráľovskému trónu? Odpoveďou bol práve Juraj Turzo. V tom čase už nebol len obyčajným šľachticom, ale palatínom, teda druhým najmocnejším mužom v Uhorsku. A on, na rozdiel od ostatných, tieto zvesti neignoroval. Žiadne dlhé vyšetrovanie, žiadne otálanie. V decembri 1610 Turzo osobne viedol ozbrojelý prepad Čachtického hradu. To, čo tam našiel, muselo otriasy aj takým ostrielaným vojenským veliteľom, akým on bol. Grófku prichytil priamo pri čine a jeho reakcia bola okamžitá a nekompromisná. Spravodlivosť bola rýchla a krutá, presne v duchu doby. Samotnú Báthoriovú, vzhľadom na jej šľachtický pôvod, uväznil na jej vlastnom hrade. Jej pomocníci však čelili naozaj strašnému osudu. Tento čin navždy spečatil Turzov odkaz ako muža, ktorý zastavil krvavú grófku. Ale za týmto jediným činom sa skrýval oveľa zložitejší príbeh. Takže poďme sa teraz pozrieť na korene jeho moci a obrovského bohatstva, ktoré mu vôbec umožnili konať tam, kde sa všetci ostatní báli, čo i len pozrieť. Toto nie je len taký nejaký hrad. Oravský hrad bol symbolom neuveriteľnej moci a vplyvu rodu Turzovcov, ktorí patrili k absolútnej elite vterajšej Európy. Ich postavenie nebolo žiadna náhoda. Turzovci boli aristokratický rod slovenského pôvodu, ktorého predkovia rozprávkovo zbohatli na baníctve. No a potom prišlo to kľúčové spojenenstvo s nemeckým rodom Fuggerovcov. Spolu vytvorili obchodného giganta s monopolom na meď, čo im prinieslo nielen obrovské bohatstvo, ale hlavne nesmierny politický vplyv. Za tou fasádou mocného a bohatého šľachtica sa však skrýval oveľa zložitejší človek. Bol to muž plný protikladov. A toto je naozaj fascinujúce. Na jednej strane bol taký oddaný luterán, že do svojho testamentu napísal, že vydedí každé zo svojich detí, ktoré by zmenilo vieru. Ale na druhej strane celý život verne slúžil a bojoval za silne katolíckeho císara, a to nielen proti Turkom, ale dokonca aj proti iným protestantom. Tento vnútorný konflikt ho definoval po celý život. No, nebol to len vojak a politik. Turzo bol prototypom renesančného človeka. Študoval na prestížnej univerzite v Padove, plynule ovládal niekoľko jazykov a aby toho nebolo málo, písal poéziu v starej gréčtine. Tento citát odhaľuje jeho ďalšiu, oveľa citlivejšiu tvár. So svojou druhou manželkou Alžbetou si vymenil okolo 600 listov. Boli plné vášne, no zároveň aj toho obrovského pocitu zodpovednosti voči krajine. Ukazuje to muža, ktorý bol neustále rozplotený medzi osobným životom a verejnou povinnosťou. Presúňme sa teraz na samotný vrchol jeho kariéry, kde jeho vplyv na osud celej krajiny a najmä Slovákov dosiahol úplné maximum. V roku 1609 bol Turzo zvolený za palatína a aby sme si uvedomili váhu tejto funkcie, bolo to niečo ako byť predsedom vlády a zároveň predsedom najvyššieho súdu. V rukách mal skrátka obrovskú moc. Jeho sídlo v Biči sa v tom čase fakticky stalo neoficiálnym hlavným mestom Uhorska. Zmenil ho na modernú renesančnú rezidenciu a pulzujúce kultúrne centrum, kde sa konali divadelné predstavenia, koncerty a dôležité teologické dišputy.
Jeho postoj k Slovátom bol doslova prelomový. Bol to on, kto ako prvý v oficiálnych dokumentoch parlamentu použil termín naša slovenská národnosť. A navyše presadil zákon, ktorý zaručoval rovnaké zastúpenie Slovákov, Nemcov a Maďarov v mestských samosprávach. Na tú dobu to bol priam revolučný krok. A v tom istom roku, keď sa vysporiadal s Bátoriovou, stihol urobiť ešte niečo úplne zásadné. Zvolal synodu v Žiline, kde položil organizačné základy samostatnej slovenskej evanielickej cirkvi. Týmto krokom neuveriteľne posilnil nielen svoju vieru, ale aj slovenské národné povedomie. Turso zomrel pomerne mladý, mal len 9 až 40 rokov. Poďme sa pozrieť, aký odkaz po sebe zanechal a ako si ho vlastne pripomíname dnes. O jeho postavenie a bohatstve asi najlepšie svedčí jeho pohrebná hostina. Tieto čísla hovoria sami za seba. Desiatky volov a teliat, stovky husí a sliepok, stovky sudov vína. Toto nebol pohreb nejakého obyčajného šľachtica. Toto bola rozlúčka s jedným z najmocnejších mužov kráľovstva. Jeho odkaz pretrváva. Od honosného náhrobku na Oravskom hrade až po modernú pamätnú mincu vydanú k 400. výročiu jeho smrti. Juraj Turzo je dodnes vnímaný ako jedna z kľúčových postav našich dejín. A to nás privádza k záverečnej otázke. Bol to v prvom rade vypočítavý politik, ktorý hral na všetky strany? Hrdý slovenský vlastenec, ktorý bojoval za svoj národ? Alebo skôr pragmatik, ktorý sa jednoducho snažil udržať krehkú rovnováhu v rozbúrenej dobe? Odpoveď pravdepodobne leží niekde uprostred. A práve táto zložitosť robí príbeh Juraja Turzu takým fascinujúcim dodnes.